Investovanie do nehnuteľností je čoraz viac obľúbené aj u Slovákov. Okrem domácich investícií ich ale zaujímajú aj tie za hranicami. Chorvátsko, Dubaj, Španielsko. Znie to lákavo však, ale oplatí sa to? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Chorvátsko je blízko, známe prostredie, ale ceny už nie sú čo bývali. Dubaj, moderný raj, vysoké výnosy, no aj vyššie rizika a právna zložitosť. Španielsko, Taliansko, dobré podnebie, stabilné trhy, ale daňové aj jazykové bariéry. Egypt, Indonézia, exotika, ale aj vyššia neistota. Čierna hora, Bulharsko, dostupné ceny, ale slabšia infraštruktúra. Investovanie v zahraničí môže byť zaujímavé, ale prináša so sebou aj rôzne riziká, s ktorými treba rátať, ako napríklad jazyková bariéra, právne rozdiely, dane, zložité prenajímanie, politická nestabilita či ekonomické výkyvy. Nech sa rozhodnete investovať akokoľvek, musíme zdôrazniť, že investovať na Slovensku sa oplatí a nájdete tu zaujímavé destinácie, ktoré vám budú generovať garantovaný výnos. A navyše sa nemusíte o nič starať. A to chcete, nie? Investíciu bez starostí, lietania a rôznych iných bariér môžete mať na dosah ruky. Stačí kliknúť na tatrainvest.sk.